Janet. Ale veľa času nemám. Čo je, Selim? Niečo sa ťa opýtam, Melissa. Veľa som premýšľal. A nerozhodol som sa v hneve ani z ľútosti. Prosím ťa, chcem, aby si mi verila. Dobre, verím. Po trpkých skúsenostiach som si všeličo uvedomil. Hoci aj to, že byť milovaný je viac ako milovať. A chcem ti povedať, že na Janet vôbec nemienim brať ohľad. Je mi jedno, že je to tvoja sestra. A dúfam, že aj tebe. Teda, aby som bol presný, nezdá sa mi, že môžeš mať vzťah s niekým, kto ti zrazu povie, som tvoja sestra. Podľa mňa sa to nedá. Ak chceš, ide to. A my chceme. Chce to Janet a ja tiež. Naozaj? Dobre. V tom prípade nemusím pokračovať. Selim, povedz mi, čo si chcel. Som zvedavá. Dobre, keď som už raz začal. Chcem byť šťastný a pokojný. Veľmi, veľmi to potrebujem. Ale najviac zo všetkého si prajem cítiť sa naozaj milovaný. Neskúsime to ešte spolu. Čo? Ako to myslíš? Čo to má znamenať? Počula si. Nikto ma nemiloval tak ako ty. A nikto o mňa nestál a nebojoval tak veľmi ako ty. O čo ti ide, Selim? Toto má byť skúška? Je pre mňa nesmierne ťažké rozprávať sa o tom s tebou. Neustále si kladiem otázku, čo je to láska? Je to vzájomná dohoda, alebo snaha ísť napriek všetkým a všetkému za človekom, ktorý ťa priťahuje a vzbudzuje v tebe vášeň? Ľúbiť je málo, Melissa. Potrebujem odozvu, niekoho, kto pre lásku obetuje všetko. Takže znova sa pýtam. Melissa, budeš napriek všetkému moja? Nestrieľaš si zo mňa však? Prosím ťa, odpovedz mi. Potrebujem to počuť. Alebo sa aj ty vyhovoríš na sestru a na mňa sa vykašleš. Zbláznil si sa. Milovala som ťa, odkedy si pamätám. Chcela som ťa, čakala na teba. Pre teba. Hoci aj zomriem. Takže to znamená áno? Áno, áno, áno! Sama si ma k tomu donútila. Thank you.
Zbláznil si sa. Milovala som ťa, odkedy si pamätám. Chcela som ťa, čakala na teba. Pre teba, hoci aj zomrie. Takže to znamená áno? Áno, áno, áno. To je Janet. Zas to!